zakúpila v Rusne. Zavolala kvôli stanici. A ideme na Strelníky. A potom ďalej. Chceme nájsť niekde, kde začína značka. Lesná, lebo stále nižšie pri normálnej ceste. Takže nechám, že za podrazným koncem to už nechám, že stále som nevedel sa. Ale teraz dnes hodím pautičku. 5000. Zem ako plátku, to nechám. Čo? Poslal zem ako plátku. Si sa spýtal? A je tam vajce? Alebo nie tam? No to potom. A veď prečo nedoniesie listek? Že nemá, to len toto tu má, vieš? Tak a koľko to stojí? Nemá. Spýtaj sa, že či tam je vajce alebo mlieko, prosím ťa. Proste, no mať listek a bolo by to jasné. Tak čo, dobrý? Ja by som vás poprosila tie placky zemiakové. A koľko? Lebo to sú také, vlastne to je ako no, polotovar je to a to sú také koliečka. Na kusy je to. Tak vás poprosím, 4. 4? 4, a není tam teda vajce ani mlieko, hej? Polotovary sú to. Takže ja vám neviem podať zloženie, krabicu už nemám z toho, tak vám poviem ako je. Aha. Vyzerá to tak, že je to len sú narajbané zemiaky. Alebo ak nechcete niečo z mlieka alebo tak, tak hranolky napríklad, kečup, tatárka. A opekané zemiaky nemáte? Určite nie. Tak si nič nedám. Euro 60 teda poprosím za posledku. Ešte nádherné lúky sú tu. Teraz som na ceste do Povrazníka. Za Povrazníkom a na Poníky to ukazuje 7 km cez horu. Úplne rozbitá cesta, musím tlačiť, toto to nedá vôbec ísť. Trošku tlačím teraz. Ešte mi aj navigácia zblbla, ale ideme podľa dvoch a tá druhá ukazuje, že ideme dobre. Trošku to tu pôsobí na mňa zle. Nedá sa ísť normálne na bicykli. Hey.
samozrejme, že navigácia ukázala na blbosť. Bola to tá hora, takže stali sa na cestu, ktorou by sme sa mali dostať do Kapuniky. A vyzerá, že už tu je aj dobrý signál, všetko. Ja som sa bála, že to bude nejaká nuda, ale dostali sme sa do konečne na lesnú cestu a už začína to byť zaujímavá trasa. Konečne píšu nejaké vzruše dneska, lebo inak zatiaľ sme šli len vlastne cez dedinky popri ceste hlavnej, takže takže toto bude trošku zaujímavejšie. Pol šiestej a ešte mám cestu do Brusna. Tam je auto. No, toto bude ešte zaujímavé. To tak, keď nemáš svetlo na bicykli. Nemáš svetlo na bicykli, tak si limitovaný. Niečo po pol siedmej, akurát sme dorazili do Brusna naspäť, že sme to presne stihli za hodinu z panického srdiečka až do Brusna. Že som mala taký trošku deficit na začiatku, že sme sa dlhšie krútili po prihľadnej ceste než v lese, tak som potom bola taká z toho rozčarovaná už za tými poníkami, už keď sme šli teda za Povrazníkom, keď sme šli do tých poník, tak to už bolo také, že wow, že aké krásne výhľady tam boli a tak. Ak proste nemám rada na tomto, ako keby neustále kúkanie do telefónu, takže sa mi veľakrát stane, že sa proste možno stratím, alebo dostanem, neviem, niekde inde. Akože nie, že stratím, ako to už na to si dávam pozor, ale veľakrát sa mi stane, že proste ako keby nebaví ma proste stále kontrolovať tú trasu a tým, že napríklad idem niekde, kde som ešte nebola, tak si to potom ako keby neviem tak užiť. Takže budem kúkať viac do telefónu a budem mať viac lesné cesty, alebo sa budem blázniť a nebudem kúkať až tak do telefónu, ale potom to tak môže dopadnúť, že idem aj po ceste viacej, no.
myslím, hlavnej. Čo pre mňa teda nie je až taký úplný zážitok. Tá cesta zo Šilkovej do Brusna bola vlastne už v pohode. To za hodinu presne sme to dali takým v podstate normálnym tempom. Verím, že sa vám toto video páčilo, dám spríjemný chvíľu. Vidíme sa u ďalšieho videa. Ak sa ti páčilo toto video, určite mu daj like a ak chceš vidieť ďalšie videá, prihlás sa na odber, aby ti neunikli. Niekedy na budúce, pri ďalšom nejakom výletiku. Ahoj. Úplne nádherné lúky tam boli a tie lesy, tie hory tam. No, nádherné to tam bolo. Tak som sa trošku zase rozcítila, fantázia mi pracovala na plné obrátky. No, ale tak ako to v živote býva, na dobré sa dlhšie čaká. A asi to bude platiť aj v tomto prípade, že asi tie dobré veci proste nie idú tak rýchlo a ľahko. Takže človek musí byť trpezlivý, čo bohužiaľ ja veľmi nerada počúvam. To sama sebe poviem. Som si opäť pripomenula takéto miesta. Ja som vedela, že som takéto miesta, ale tak nádherné boli za tým povrazníkom, že som tam úplne zastala, aby pozerala, že čo. Takže tak, normálne mi až pomaly doplaču proste, keď si predstavím, že ako by som to veľmi chcela akože byť a niekde v tých miestach proste stratené, kde pri lese. Thank you.